Brucho, čo robíš? Blázen. Všetko to bolo vypočítané. Oj! Ahoj, dvíhaj to! Ahoj! Teraz jak nenatáča, tak vás a zaš ten tvoj štvor tak ide od spodu.
více gazu! Tak obmedzovať, ty si nemal dávať obmedzovať. Toľka začal prešmikovať a už si ho kúšil. Oj! Ahoj, dvíhaj to! Joj! Teraz jak nenatačal, tak máš ujebe. Ľubo, vyšiel si? To hej. Kokod, on má iný záber, to je piči. Čo? Dobre, dobre. Toto tu nemám šancu. Prečo? Keď to on vidie, tak to musíš vidieť aj ty. Tak jasne, že hej, ale... Ľubo, povie, čo temu treba. Čo temu treba, Ľubo? Více gazu. Musíš zaumiť. Ajde více gazu. Ja som mal tiež dohýbané ďaké. Čo máš v pôde?
letiť benzín. Kurva, nepáte, čo ma to tu rozhádzalo. Neviem, ešte som tam nebol, hej. To nachádzame tak po ceste, hej. Čo robia? No jasné, jasné, hej. Hej, hej, hej. Jasné. Jasné, hej. Vypni to! Dávaj! Čo?
Poj, více gazu! Yeah.